sa akurát chystáme na zápas a výjazd roka, akurát sa obliekame, modré farby nachystané a ideme sa presúvať do Poľska na zápas finále konferenčnej ligy medzi Realom Betis a Chelsea. Predtým však ešte navštívime Energylandiu a nejaké atrakcie v Poľsku. Pôjdeme sa pozrieť na námestie, kde očakávam obrovské množstvo či už fanúšikov Chelsea alebo Betisu a bude to moje prvé finále. Extrémne sa na to teším, mám z toho trošku mierny stres, ale už chcem byť tam, už chcem, aby bolo zajtra a poďme na to. Come on Chelsea! Do zápasu ostáva presne 24 hodín a my sa ideme pozrieť akurát do mesta, kde očakávam už veľa fanúšikov Chelsea, veľmi sa na to teším. Čakal som na toto 20 rokov. Ja som lístok na zápas mal a tým, že Sajka pôvodne nemala ísť, tak lístok nemala a išla si viac menej len užiť výlet. Zachránili nás však kamaráti, ktorých možno poznáte aj z facebookovej stránky Vstupenky na Premier League, kde už dlhšie ponúkajú vstupenky na všetky zápasy anglickej ligy. Čak ja sa k ním ešte vrátim a viacej si k ním povieme neskôr. Deň D je tu, máme 12 hodín a aktuálne sa ideme pozrieť ešte do Vroclavskej zoo, pretože priateľka nakázala. A potom ideme opäť do mesta, kde bude dnes podľa mňa ešte viacej fanúšikov, teda 100%. Strašne sa na to teším, do zápasu ostáva posledných pár hodín. Gloria, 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 moment. Presúvame sa akurát opäť do mesta, kde už včera boli naozaj tisíce fanúšikov, či už Chelsea, alebo aj zo Španielska, zo Sevilly. Bolo tam aj pár vypiatých momentov, museli zasahovať aj policajti. Dám vám sem rýchle video. No? A my sa už môžeme pripravovať na zápas.
ideme si užiť atmosféru, spravím opäť nejaké zábery, budem sa snažiť natočiť, keď pôjdem k Chelsea fanúšikom aj Betis, nech máte aj jednu aj druhú stránku a potom už priamo z nejakého pubu s Chelsea fanúšikmi. Presne o tomto som hovoril, idem teraz cez nejakú skrytú uličku, pretože fanúšikovia Betisu boli dosť zahnaní. Už sa chystáme na štadión, cestou ideme ešte pozrieť fanzónu Chelsea, kde by sa mali dávať zadarmo vlajky, takže si ideme jednu ulapiť a potom už ideme na štadión. Povedz to ešte raz. Povedz to ešte raz. Že chlapi sú totálne neschopní vždy, ale keď ide o nosenie pivíčiek, tak ich odnesú 8 naraz, takto. True. Presúvame sa z fanzóny, máme vlajku. Pivo. Bola tu skvelá atmosféra, fakt že skvelá a do zápasu ostávajú posledné 2 hodiny. Presúvame sa na štadión, som zvedavý na zostavy a za chvíľu sa vidíme. Šťastia. There's an imposition in my mind's imagination. I hope I choke on smoke 'cause I'm smoking in like a basement. This is not rap, this is not hip hop. Just another attempt to make the voices stop. Rapping to prove nothing, just writing to say something. 'Cause I wasn't the only one who wasn't
štadióne. Už teraz tu panuje naozaj fantastická atmosféra a to do zápasu ostávajú ešte nejaká hodinka a pol. Fantastická atmosféra, štadión sa začína zaplňať a je tu so mňou aj moja priateľka Sajka, ktorá sem nemala ísť a chcem veľmi pekne poďakovať vstupenkám Premier League. Ja dám sem link na nich. Ponúkli mi lístok a Sajka sa mohla ísť tiež, takže som naozaj veľmi šťastný. Ja som si všimol, že táto stránka vstupenky na Premier League už funguje nejakú dobu. Ponúkajú vstupenky na všetky zápasy Premier League, takže ak ste fanúšikovia anglickej ligy, viem, že sem tam ponúkajú aj nejaké iné zápasy, ako napríklad teraz som videl, že bolo finále Ligy majstrov. Takže ak ste futbalový fanúšik a chcete sa ísť pozrieť či už na Premier League alebo iné zápasy, vstupenky na Premier League, to je tá správna stránka, kde nájdete všetky lístky a poďme si už užiť predzápasovú atmosféru. Come on, Chelsea! Ja nechápem zase, to sú také pičiny, čo my robíme. Badiashile zase, nechápem prečo vôbec hrá, totálne drevo, každá prihrávka pokazená. Gusto môže za prvý gól, prehrávame v 14. minúte 1-0 a zatiaľ to nie je vôbec dobré, vôbec. Malo Gusto a jeho výkon v prvom polčase je hodný tak 3. ligy slovenskej. A ďalšia akcia od Betisu. Zlý zápas, veľmi zlý zápas. 30. minúta, zatiaľ sme nemali ani žiadnu šancu. Betis vyhráva 1-0, už mohli dať aj druhý gól, majú už asi 4. roh. Ach, bože.
Skvelý moment teraz, celý sektor fanúšikov Chelsea spieval Reece James, aj keď nehrá, takže asi jasný odkaz, si myslím. Fakt, na Gusta sa nedá pozerať. Ja normálne by som ho vystriedal už teraz, v 34. minúte. Proste trápi sa, nejde mu to. Aby nás nestal ešte ďalší gól. A samozrejme, čo chýba k takémuto zápasu, kde hráme na piču, rozhodca píska každý jeden dotyk pre Betis. Všetko, úplne všetko, celý polčas. A minimum of 1 minute of additional time will be played. Presne tohto som sa bál. Rozprával som sa dnes s nejakými Chelsea fanúšikmi a všetci boli takí, keď som sa ich pýtal, že čo, že dnes vyhráme. Všetci boli takí, že yes, of course, že sure, že nikto ani nepochyboval. A ja som si presne vravel, že to môže byť ťažký zápas, pretože Betis porazil aj Real Madrid túto sezónu. Skončili dobre v španielskej lige, ktorá bola dosť ťažká a vyrovnaná túto sezónu. Takže ja som vedel, že myslel som si, že to nebude až také ľahké. A po prvom polčase, voilà, asi jeden z najhorších výkonov sezóny v prvom polčase. Ja už som rád, že je koniec polčasu, pretože na to sa fakt ťažko pozeralo. A ja len verím, že s tým, čo išiel Maresca do prvého polčasu a do zápasu, tak to teraz zmení a nepôjde do druhého polčasu, pretože toto bolo fakt utrpenie. Gusto naozaj otrasne každú prihrávku pokazí, Badiašil tiež, ja nechápem absolútne, prečo dal týchto dvoch hrať do finále, keď tam máme oveľa lepších hráčov, či už Colwilla, Tossina, Reece Jamesa. No verím, že Maresca niečo zmení do druhého polčasu, je to zatiaľ fakt bieda a samozrejme verím, ale v prvom polčase to vyzeralo naozaj hrozne a verím, že sa prebudíme, budeme nebezpeční, budeme zakončovať a otočíme tento zápas. Za moje miesta ďakujem opäť môjmu kamarátovi Marekovi Drobnému, cez ktorého som riešil lístky už asi 5. krát a naozaj môžem vám ho odporučiť, tu vám dávam tiež jeho profil. Profesionálny prístup, naozaj dokáže zohnať lístky na každý domáci zápas Chelsea. Takže ak chcete ísť do Londýna, alebo napríklad aj takto na finále konferenčnej ligy, určite si Mareka pridajte, alebo mu napíšte. A mám takú pikošku, on dokonca vie, kde sú ubytovaní hráči Chelsea v Londýne pred zápasom. A mne sa podarilo s nimi stretnúť vďaka jeho rade a myslím si, že tú radu dáva stále doteraz, takže keď idete cez neho, viete sa aj stretnúť s hráčmi a že vám nekecám, tak dávam vám sem fotku ako dôkaz. Druhý polčas začína pozitívne, malo Gusto dole. Rížem na ihrisku, tak snáď nám to pomôže, poďme do toho.
Mám teb asi 30 000. Jebne dnes, fakt. Klasický Jackson, musel sa pripomenúť. 78. minúta. Poďme, udržme to, prosím. Kiernan Dewsbury hol na ihrisko. Čo už? We won it all!
Manedo! Čas do wyłącznie co najmniej 5 minut. Dve minúty a máme to! Let's go! Let's go! Real Betis 1, Chelsea 4. Congratulations to Chelsea, who are the winners of the 2025 przez Laurent Marquez, Bangkoker, Daniel został Cole Palmer, zawodnik Chelsea. Gratulacje dla Cola Palmera. To bol druhý polčas, pičo!
Výhra je naša, štadión sa vyprázdňuje a my ideme tiež pomaličky. Čaká nás zlá cesta domov. We won it all! Hey! Je to tam. Vroclavský štadión vysvietený na modro. Ja som si kúpil ešte programač a ideme do autíčka. We won it all. We won it all. Nemám hlas. Po nekonečnej ceste sme doma. Zobrali sme Trís. Čau Trís. Chlapo. Dík. Vyhrali sme. Ideme si pospať, pretože sme brutálne nevyspatí. A pokiaľ sa vám tento vlog páčil, pokiaľ chcete vidieť ďalšie futbalové vlogy, dajte mi like, dajte mi odber a už v budúcej dobe sa chystám to rozbehnúť opäť vo väčšom, natáčať videá pravidelnejšie. Takže všetko, čo sa týka... Skoro mu zabili dvere. Všetko, čo sa týka futbalového kontentu, dajte mi odber, follow a môžete sa tešiť na ďalšie video. Peace. Chcel by som ešte raz veľmi pekne poďakovať v zastupenky stránke Vstupenky na Premier League. Vďaka tejto stránke si mohla užiť zápas aj Sajka a v popise tejto epizódy máte odkaz na ich facebookovú stránku, máte tam odkaz aj na ich internetovú stránku. Nájdete tam všetky zápasy, síce teraz sezóna končí, ale od novej sezóny tam určite budú ďalšie lístky. Ďakujem, že ste dopozerali tento diel do samého konca, verím, že sa vám páčil. A ak áno, uvidíme sa opäť pri ďalšom vlogu z niektorých z futbalových tribún, kde to ešte teraz neviem, ale určite sa máte na čo tešiť. Ak vás tento diel bavil, dajte mi odber, follow, like a komentár a vidíme sa pri nasledujúcom dieli.